Tak ja som tam v tom strede podľa od toho, aby som takéto súboje podstupoval, aby som získal lopty a odovzdával ich najbližším spoluhráčom a ja som len rád, že to práve takto vyšlo, že z toho padol gól a môžem sa len tešiť. Jak těžké to bylo proti Baníkovcům ve středu pole, jak ostré to bylo z vašeho pohledu? Tak my sme vedeli, že majú dobrú kvalitu, ja osobne som sa tešil na súboje s Robertom Hrubým. Musím povedať, že pre mňa to bolo z začiatku dosť ťažké dostať sa do toho tempa, poriadne sa rozdýchať, ale potom časom to už bolo lepšie a výsledkom toho je naše víťazstvo. Rozhodl Tomáš Poznár, nevím, jestli jste si všiml, tam je v prvním poločase takový souboj trošku mimo balón, mimo hru. Roket na Artema Mešanoviče. Keď mám pravdu povedať, ja som to vôbec nevidel, iba v kabine niečo vravili, že pozmi pozor na súboj, ale ja som to vôbec nevšimol, takže to nemôžem ani komentovať. Dneska to bola jednoznačná taktika, defenzíva a skúsiť na breaky, bolo to tak? Ja? Samozrejme, my sme vedeli, že na Baník nemôžeme zrať otvorený futbal, že majú rýchle protiútoky. Vpredu majú výborného Milana Baroša, ktorý každý balón udrží, takže my sme si myšli s jasnou taktikou zavrieť polovicu a hrať rýchlo dopredu na breaky. Tak my sme si povedali, že v tom strednom pásme ich nenecháme rozohrávať, pretože keby to necháme či už Urbasovi alebo Kuzmovi, tak majú tú kvalitu, kde vedia dať finálnu prihrávku, takže tomu sme chceli predísť. A měli jste to hodně, cítil jste to třeba v zápase, že jste opravdu dostupovali hodně? No, v mojom prípade, keď išlo o prvý zápas po dlhom čase, tak mal som to už plné kecky, ale na Baníku sa nemôžem dať vystrieť a musím to dohrať do konca. Jak pro vás je důležitá ta výhra, protože počistí porážka, tak my sme stupňovali tie výkony, aj keď neprichádzali výsledky, tak myslím si, že od zápasu k zápasu to bolo lepšie a dnes sa to premietlo už aj v ten výsledok a vytúžené víťazstvo, takže ja verím, že nás to naštartuje a od tohto výkonu sa musíme odpichnúť. Jste tam před jednou standardku, přemýšleli jste, že byste už šel kopnout na Vilu po tomto kopání jiný, ale pozdí? Ja som najskôr Jaffovi vral, že by som to vyskúšal, ale ako na moju pozíciu to bolo ešte celkom ďaleko, tak verím, že sa k tomu aspoň postavím, nech Lašty ho trošku zmetieme. Škoda, že to nevyšlo, ale 3 body máme, to je hlavné. Na vás to nebylo zase tak daleko, vy umíte tam vystřelit? Ako jo, ale dlho som to teraz netrénoval, keď mám pravdu povedať, takže môj čas dúfam, že ešte príde.